No tak zdravíme všetkých, máme tu dnes ďalšie rozhovory. Tentokrát tu máme Vincenza, DJ-a, ktorý začínal už pred pár 10 rokmi zhruba a postupne sa vypracoval na jedného z najlepších DJ-ov na Slovensku, tak Vincenzo, nazdar. Zdravím. Vincenzo, mám takú prvú otázku na teba. Čo si o sebe myslíš ako o DJ-ovi? Tak akože úprimne myslím si, že mám celkom akože dobrý taste na hudbu a že je tam asi aj nejaký talent, ale ten samozrejme je spojený aj s tvrdou prácou, ktorú človek akože čo chodí na akcie nevidí. To, čo sa proste deje na akciách a čo DJ zhrávajú, je iba vlastne ako keby výsledok toho, čo robia doma a koľko času tomu venujú proste mimo tých akcií. Jasné. Je to drahé byť DJ-om v dnešnej dobe? V podstate ani nie. Záleží na tom, že ako to človek berie. Pokiaľ to človek berie vážne a chce hrať akože nejakú, dajme tomu, menej známu hudbu a chce hrať nejaké vinyl only releasy, tak je to drahšie dneska, ale je veľa možností, hej, čiže dneska si vieš proste stiahnuť akože zadarmo nelegálne pesničky z internetu, aj proste vinyl ripy, hej, aj pesničky, ktoré proste vyšli iba napríklad na vinyle a vieš ich hrať, vieš si proste spraviť nejaký YouTube rip, nejaký SoundCloud rip, ale takto to akože profesionálne nebude fungovať týmto štýlom, hej, čiže nejaký ten základ treba akože buď chodiť niekde do štúdia cvičiť alebo zadovažiť si nejakú techniku a potom vlastne postupne si robiť akože nejakú svoju kolekciu pesničiek a určite treba proste podporiť producentov a kupovať si veci. Jasné. Ty okrem toho, že si aj DJ, tak máš aj nejaké produkčné skilly, aj sám robíš nejaké tracky, hudbu. Ako to vidíš v budúcnosť v tomto smere? No, je to akože ťažké, mal by som byť v rámci tohto na seba prísnejší. Akože ja odkedy v podstate som už začal hrávať, čo je od nejakých 15-16 rokov, tak sa nejak venujem aj produkcii, ale nikdy to nebolo nejakým spôsobom akože nejak extrémne intenzívne, by som povedal. Čiže teraz z hodou náhod som začal akože zase robiť nejakú hudbu a šprtať sa v tom, ale posledný rok a pol som vôbec ani nezapol proste Ableton, čo je program na produkciu hudby, ako keby, ale za tie roky akože mám nejaké, dajme tomu, skills, viem akože ovládať ten program a stále je to proste o tom, že človek musí akože makať a venovať sa tomu. Produkcia je akože extrémne komplexná veda, by som povedal. Čiže pokiaľ to berieme z nejakého globálneho hľadiska a nepozeráme sa iba na Slovensko, tak je akože potrebné mať určitú knowledge, neviem, ako sa to povie po slovensky. Proste potrebuješ mať nejaké znalosti a potrebuješ sa tomu proste venovať a minimálne akože nejaké základy, aby človek pochopil nejaké frekvencie, kde akože sa má proste tanečná hudba napríklad, z ktorej ja sa primárne venujem, pohybovať, ako to má znieť. A mne akože veľmi, ja mám v podstate výhodu v tom, že tým, že sa tomu venujem dlho, tak viem, ako proste má tá pesnička znieť, hej, ale ešte neviem ako na to. Proste viem nejaké veci a postupne akože človek musí skúšať, pozerať tutoriály
jednoducho učiť sa nové veci v rámci toho, zisťovať si, čo a ako funguje, ono tam tie teoretické základy sú v podstate rovnaké pri, dajme tomu, akejkoľvek hudbe, hej, čiže musí sa tam dodržať, akože, aby tá pesnička bola nejakým spôsobom naplnená, aby všetky tie frekvencie zneli a aby hrali tam, kde majú hrať, dajme tomu. No a to sa proste človek nenaučí za deň, akože, tak jak som povedal, treba sa tomu venovať a je to aj pre človeka skúška, že či teda ho to baví alebo ho to nebaví, no, lebo akože veľakrát je to o tom, že jednoducho nie je to o kreatívnej činnosti, ale o zisťovaní proste tých teoretických nejakých znalostí a o učení sa ako. Takže stále hovoríme o tom, že vzdelávať sa a makať na sebe. Ano. Dobre. Ty si okrem iného, okrem toho, že si DJ a si hudobný producent, tak robíš aj eventy. Pôsobíš v Bratislave, to neviem, či ľudia vedia, hlavne v Bratislave, tu organizuješ aj eventy na Sundeku a Subdeku. Zaujímavý ma tvoj názor na to, čo si vlastne myslíš o bratislavskej klubovej scéne a celkovo vlastne o tom, ako to tu funguje. A skús potom napríklad aj porovnať, povedzme, s Prahou alebo s Berlínom, kde si aj pôsobil. No, tak čo sa týka akože celkovo mesto Bratislava, ja mám Bratislavu strašne rád, mám tu veľa kamošov, žijem tu proste dlhé roky, vyše 10 rokov žijem tu. Hral som akože v podstate asi v každom podniku alebo klube v Bratislave, to vôbec neberme, že sa nejakým spôsobom chválim, len aby proste človek pochopil. Čo sa týka bratislavskej scény, je to tu akože ťažké. Tým, že sme malé mesto oproti metropolám, ktoré sú v okolitých štátoch a je tu akože menej ľudí, tak tým pádom aj proste tá undergroundová scéna, nerad to nazývam undergroundovou, ale je to v podstate akože není to úplne proste, nie sú to nejaké akože komerčné diskotéky, ktoré organizujeme a tak ďalej. Čiže táto scéna tu není až taká veľká, ale tak snažíme sa proste to budovať nejakým spôsobom a ja to berem aj proste v rámci toho DJingu a v rámci svojho mena ako nejakú povinnosť proste dajme tomu vzdelávať tých ľudí, alebo nie, ani nie, že vzdelávať, ale akože naučiť ich možno nejakým spôsobom na to chodiť akože na akcie alebo chodiť jednoducho na hudbu, ktorú my dlhé roky hrávame, počúvame. Jasné, a hlavne aj, že za dobré akcie treba aj platiť, to málo kto takto vníma. Dobre, Vincio, počúvaj, posledná otázka. Ty o 5 rokov, kde sa vidíš? To je pohovor toto. Nerozmýšľam nad tým takto, ale akože good question, dobrá otázka. No, na veľkých stageoch sa vidím a v zahraničí.